Čítanie z listu svätého apoštola Pavla Efezanom. Bratia, už nie ste cudzinci ani prišielci, ale ste spoluobčania svätých a patríte do Božej rodiny. Ste postavení na základe apoštolov a prorokov, hlavným uholným kameňom je sám Kristus Ježiš. V ňom celá stavba pevne pospájaná rastie v svätý chrám v Pánovi, v ňom ste aj vy vbudovaní do Božieho príbytku v duchu. Počuli sme Božie slovo. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas. Nebesia rozprávajú o sláve Boha a obloha hlása dielo jeho rúk. Deň dňu o tom podáva správu a noc noci to dáva na známosť. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas. Nie sú to slová, nie je to reč, ktorá by sa nedala počuť. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas a ich slová až po končiny sveta. Po celej zemi rozlieha sa ich hlas. Aleluja, aleluja, aleluja. Teba, Bože, chválime, Teba, Pane, velebíme, Teba, Pane, oslavuje slávny zbor apoštolov. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami. I s duchom tvojim. Čítanie zo svätého Evanjelia podľa Lukáša. Sláva Tebe, Pane. V tých dňoch Ježiš vyšiel na vrch modliť sa a strávil celú noc v modlitbe s Bohom. Keď sa rozhodnilo, zavolal si učeníkov a vyvolil si z nich 12, ktorých nazval apoštolmi. Šimona, ktorému dal meno Peter, a jeho brata Ondreja, Jakuba, Jana, Filipa, Bartolomeja, Matúša, Tomáša, Jakuba, Alfejovho, Šimona, ktorého volali Horlivec, Júdu Jakubovho a Judáša Iškariotského, ktorý sa stal zradcom. Zostúpil s nimi dolu a zostal na rovine i veľký zástup jeho učeníkov a veľké množstvo ľudu z celej Judei i z Jeruzalema, aj z Tyrského i Sidonského pobrežia. Prišli ho počúvať a dať sa uzdraviť zo svojich neduhov. A ozdraveli aj tí, ktorých trápili nečistí duchovia. A každý zo zástupu sa usiloval dotknúť sa ho, lebo vychádzala z neho sila a uzdravovala všetkých. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste. Drahí bratia a sestry, jeden novinár napísal, možno aj pre nás kresťanov, taký článok v novinách, bol to francúzsky novinár, napísal, že do neba sa nevystupuje ani včera, ani pozajtra, ale dnes. Je teraz čas, kedy sa máme aj zamýšľať, aj pripravovať na to, že každý z nás, ktorí veríme Ježiša Krista, veríme vo zmŕtvychvstanie, vo vzkriesenie, že veríme, že aj my raz sa stretneme s Pánom. Dnešný sviatok nám naznačuje alebo približuje nás, že Pán, tak ako povolal apoštolov, tak povoláva každého z nás. A každému z nás dáva svoje poslanie, ktoré máme spĺňať a ktoré sa máme naučiť v živote žiť. A s týmto poslaním sa stretáme možno aj pri výchove, keď rozoznávame, čo máme robiť, ako to máme robiť. Keď sa učíme žiť na tomto živote, na tomto svete, keď sa učíme vnímať súvislosti tohto života. Vieme, že zvlášť pri výchove aj deti je to náročné. Niekedy sa to stáva, že rodičia doma, keď vychovávajú svoje deti, nie je vždy tam taký súlad. Nie je súlad v tom, že jedna strana, či už je to viac menej mama, a snaží sa povzbudzovať deti k modlitbe, k duchovnému životu. A na druhej strane môže byť, že otec hovorí, nerob z nich takých svetuškárov. Nemusia chodiť toľko do kostola. Zaujímavé,
že v dnešnej dobe, keď aj mládež, alebo aj deti doma prejavia túžbu po modlitbe, keď sú deti, alebo ísť ráno na svätú omšu, ktorá je skôr ich rodičia niekedy odrádzajú, a to hovorím zo skúsenosti, skôr im hovoria, nebuďte takí svetuškári. A potom, keď už sú starší, keď majú 16 rokov a vyššie, tak rodičia, tí istí rodičia plačú, že už im nechodia do kostola, že už nežijú duchovný život, že sa im rozpadajú vzťahy, že od Boha odbočili ďaleko. Ako dbáme na to, aby naše deti, aby vo výchove v rodinách sa snažili učiť, prinášať dobré známky. A možno otázka je, nakoľko dbáme, aby naše deti v úvodzovkách neboli neschopné alebo doslova až hlúpe v otázkach náboženstva, v otázkach duchovného života. Nakoľko je to vyvážené? Tá hodina, ktorú majú náboženstva, či už v škole, tá nedosiahne tú úroveň toho, aby deti, mládež žili duchovný život, aby sa naučili vzťahu s Bohom. To je veľmi málo praktizovaná vec, keď majú hodinu náboženstva do týždňa, ak na ňu prídu. Alebo že idú iba na svätú omšu v nedeľu, a to iba preto, lebo musia. Sami tu tak cítime, že Pán nás povoláva, zvlášť rodičov, aj tak pozývam, aj vyzývam, aby sa nebali svojim deťom ukazovať vzor duchovného života. Aby sme sa tak aj pozbudzovali v rodinách. Žiť duchovný život, modliť sa aj spoločne, ísť na svätú omšu. Nestačí dieťa poslať na svätú omšu a zostať doma s nejakou výhovorkou, že musím variť, že nestíham, že musím sa o vás postarať. To je slabá výhovorka. Dieťa častokrát, mladí, potrebujú, aby videli vzory. Vzory nás, aj modliacich sa. Hovorím tú výzvu preto, lebo prichádzajú dni, prichádzajú sviatky, kedy budeme spoločne ako rodiny chodiť po hroboch, chodiť po cintorínoch, modliť sa za svojich zomrelých. Ale význam týchto sviatkov nie je len myslieť na zomrelých, ale myslieť aj na spásu svoju. Myslieť aj na tých svätých, ktorí nám ukázali tú cestu duchovného života. Stretnutie sa s Bohom. A to je veľmi dobré, aby sme počas týchto dňoch, keď sa aj tak rodina schádza a nadobudlo to takú dosť silnú tradíciu, ako v každej kultúre, myslieť na svojich príbuzných, ktorí už odišli z tohto sveta, zastaviť sa na cintoríne, pomodliť sa, doniesť kvet, doniesť sviečku, aby aj to bol moment takej reflexie nás samých, že do neba sa nevystupuje ani včera, ani zajtra, ale dnes, že dnes treba myslieť na spásu. To sa chce povedať. Dnes treba myslieť na spásu svojej duše. Nečakať na lepšiu a vhodnejšiu príležitosť. A potom niekedy nie sme ani schopní zavolať ku zomierajúcemu kňaza, lebo sa bojíme sa už toho a vidíme, že ten človek je dlho chorý, bojíme sa, že už keď príde kňaz, že už zomrie. Bojíme sa smrti, bojíme sa toho, že človek odchádza. A nemáme silu napomôcť aj tejto duši, aby sme napomáhali aj spáse duši. A preto je veľmi dôležité, drahí bratia a sestry, aby sme sa modlili za spásu svojej duše, za spásu duši svojich príbuzných. Aby sme za tým, že potrebujeme jesť, potrebujeme piť, že potrebujeme sa obliekať, vedeli a silno vnímali v našom živote, a ako si to tak brali do súvislosti s našim životom, že potrebujeme sa starať aj o spásu svojej duše. A že je to v našom živote taká jedna prvorada vec. A preto je tam aj tá praktickosť modlitby, pravidelnej modlitby, budovania si vzťahu s Bohom. Ak
toto v živote vynecháme, potom nás nakopnú iba chvíle, kedy máme krízu alebo kedy prídu ťažkosti. A potom zrazu vnímame, že v takýchto chvíľach, kedy riešime ťažkosti alebo krízy v našom živote, utekáme sa síce k Bohu, ale častokrát to zostane tak, že my nevieme, čo tomu Bohu povedať. Ba dokonca prídu chvíle, keď skôr na Boha zazeráme, že nám vôbec nepomáha. Že zistujeme, že nevieme vôbec s ním rozprávať. Že zistujeme, že len očakávame od neho nejaké hneď zmeny, že keď my hodíme nejakú tú modlitbu, aj keď sme na kolenách a so slzami v očiach, že Boh hneď bude konať a niekedy zostane to tak, že odchádzame od Boha taký neuspokojený, Boh nepomáha, Boh nie je ten, ktorý mi vyrieši teraz problémy, lebo nie je tam žiadny vzťah. Nie je tam praktickosť, praktizovanie duchovného života. A potom neočakávajme z toho, že nás to prekvapí, že my chceme tak, ako keď prídeme nakúpiť do obchodu, rýchlo byť obslúžený, rýchlo byť napojený, nakrmený. Vzťah s Bohom nefunguje tak, že hodíme do zvončeka a Boh nám teraz dá to, čo potrebujeme. To sa buduje. To sa v nás mení. Boh častokrát neodpoveda tak, že nám hneď vybaví naše záležitosti. Ale to, že chápeme súvislosti, že nás požehnáva, že nám dáva trpezlivosť, vytrvalosť, že nám dáva možnosť dívať sa na veci inak. To si tak prosme počas týchto dní, aby náš duchovný život, naše stretnutie sa s Bohom neboli iba také náhodné, iba vtedy, keď my to potrebujeme, ale učme sa žiť s Bohom tak vytrvalo. Žiť s Bohom každodenne. Do neba sa nevystupuje ani včera, ani pozajtra, ale dnes.